Ja viem, že mám ešte mokré vlasy, ale už pomaly schnú. Zistila som, že nám dnes vypli elektriku, má byť nejaká distribúcia, alebo niečo také, skrátka stopka alebo čosi. Ale dneska som sa rozhodla robiť niečo, čo asi som mala robiť už dávno. Mám tu takúto knihu. Kúpila mi ju moja mamina a je to jednoducho k téme, ktorú akože spracovávam. A je neskutočne hrubá. Ona je ešte normálne zabalená vo folii, ešte som ju vôbec neotvorila. Otváram si teda svoj debilníček, keďže baterka na notebooku je vybitá a nejde nám elektrika, tak ideme to robiť po starom. Je to niečo, čo som mala už urobiť naozaj úplne na začiatku celej bakalárky. Túto knihu mám totižto od svojej maminy. A keďže som trošku staknutá na tom, že čo vlastne chcem napísať o tej dobe, tak jednoducho som sa rozhodla, že to trošku urobím takto. Mi nejde teda elektrika, keďže sa rozhodli tú elektriku teda nám vypnúť od 9. do 4. hodiny, či koľko, tak som sa rozhodla to urobiť tak trošku po starom, ako sme my takedy študovali. A to je mať knihu, mať zošit, pero, poprípade ďalšie pomocky písacie a ideme teda na to. Takže všetci booktokery, vítajte na tomto YouTube kanále, kde ja teraz momentálne idem pracovať na bakalárke, ktorú som už častým teda mám možno tak 1/3, ale jednoducho chcem písať viac o tom období, chcem akože poukázať na nejakú konkrétnu vec a tú konkrétnu vec potrebujem jednoducho nájsť a prepojiť to s tým, čo teda práve chcem dokázať. Takže, taký ten big reveal. Ideme na to, ja sa normálne bojím to teraz otvoriť, pretože to je naozaj ešte v pôvodnom obale. Ako milovnička kníh sa snažím teda otvoriť takto. To je ťažké. Taký riadne ináč ťažká, neskutočne je ťažká. Takáto knižka je naozaj iba v češtine. Všetky knižky, ktoré som teda doteraz našla, tak sú väčšinou všetky v češtine. Mám ešte aj iné knižky. Mám napríklad ešte aj od pána prekladateľa, pána Vilikovského, port ohľadne Shakespearea. Shakespeare u nás teda, táto je jediná v slovenčine. A potom tu mám zase veľký príbeh neznámeho muže. Tá už je zase v češtine. Tu je už nejaké tie veci som teda ponachádzala. Ale ešte to nemám samozrejme dočítané. Ale ešte mám ďalšiu knižku ohľadne Shakespearea a to je táto. Toto som našla samozrejme u nás v obchodíku, v knihkupectve v Námestove. A taktiež mám ešte jednu knižku. Akože mám ich viacero, dobre, nebudem klamať. Ale tu je jedna z mojich tých najobľúbenejších, je to teda životopis, samotný životopis Williama Shakespearea, ktorý už ako vidíte som začala docela akože takto označovať. Nebojte sa, to sú lepky, ktoré môžu ísť dolu, hej, takže ja nebudem nejako ničiť tie knižky, pretože majú pre mňa dosť takú hodnotu a nie nad vôňu kníh, takže jedine, čo sa nebojím teda porušiť, je tá knižka, ktorú teda potrebujem spracovať, akože tie jeho diela a riešiť tam teda tie porovnania český, teda slovenský a teda taký ten preklad náš slovenský s angličtinou. No a nebudeme sa teda venovať týmto 3 knižkám dneska, ale pomenujeme sa tejto veľkej, pretože tu je konkrétne všetko, úplne všetko od A po Z, od Shakespearea až po tú dobu, až po všetko, čo sa tam okolo deje, všetko, ktoré teda potrebujem akože popísať. Teraz sa snažím to trošku tu zapasovať naspäť. No, ešte je to tú knižku, takto. No a ideme teda na to. Ja som to z toho taká nervózna, pretože s touto knižkou som prakticky mohla aj začať už rovno. Ale tu mám teda zošit, tu mám teda síce poznámky v angličtine už priamo ku tej mojej bakalárke, avšak
A budem tu písať teda už aj po česky alebo po slovensky, to je jedno. Ja si to už potom teda preložím do iného jazyka. Jo, tak toto vyzerá takto nejako pekne, že o tej dobe danej, takže to sú hlavne tie veci, ktoré by som teda tam chcela spomenúť. Aj to Open Theater, potom tam ohľadne toho Enduring Legacy, ohľadne Elizabethan ére a takéto veci. Akože sú to veci, ktoré by som teda tam chcela spomenúť. Avšak musím skúsiť to teda nejako zinterpretovať tak, aby som teda tomu vedela pochopiť, jak ona, ako tí, ktorí ma to, ako moja školiteľka, tak aj tí ľudia, ktorým teda budem obhajovať teda svoju tú prácu. Poviem vám pravdu, že som z toho docela dosť na nervy, pretože je to toho strašne na masaker a neviem teda s čím začať. Nechcela som to písať sem priamo, lebo je to teda zošit, ktorý by som už priamo chcela akože označiť za tú bakalárku. Ale mám ešte jeden zošitok, toho sa nebojím. Toto mám tuto. Tu píšem jak slovenské, tak aj teda tie preklady, ale z druhej strany mám teda poznámky ohľadne knihy Shakespeare u nás, kde teda mám teda o tom som tam trošku takým tom období, že ako teda klasicizmus kritizoval teda Shakespearea a že prečo takto a prečo takto. No v strede v tomto mám napísala nejaké poprípadné otázky na svoju školiteľku. No ale idem na to teraz takto. Mohla by som teda pokračovať aj v tej knižke, že Shakespeare u nás, ako to bolo od pána Vilikovského. Tam on už spomína ohľadne toho prekladu, že čo akože to sú, že prvý pokus o súborný preklad. Nevadí. Takže poďme na to. Big Reveal. Hej? Takže od Martin Hilsky Shakespeareova Anglie portrét doby. Takže Martin Hilsky 8. dubna 1943 Praha je emeritní profesor anglické literatury na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a Filozofické fakultě Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích, překladatel z angličtiny, Shakespeareolog. Je to Shakespeareolog, pozor. V roce 2015 získal hlavní národní cenu projektu. Takže ideme na to. To sú kompletné, wow, ten obsah vyzerá dosť brutálne dobre. Ako vyzerá kniha takto? To vyzerá krajšie, to je pravda. Dobre, takže ideme na obsah. Takže tu je poďakovanie, slovo úvodom, ediční poznámka, Tudorovci, počiatek reformácie, zrušení klášteru, liturgické zmeny, pokus o protireformácii, popravy protestantů, alžbentínska reformace, masakr v Paříži,
Takže už som sa akože naobetovala a taktiež som si prečítala ešte zo pár strán z tej knižky. Označila som si zo pár strán len tak do zošita, aby som teda dajako neubližila knihe. A začala som si tak akože skrátke akože písať, o čom teda tá stránka je a že čo by mohlo byť teda pre mňa dôležité. Šťastie som našla zo pár informácií aj tu v Kvalita milosti, úvahy o Shakespeareovi od Petra Brooka. A to sú akože dosť poprepájané tie knižky. A som veľmi rada, že tam sú také poprepájané veci, pretože im teda môžem prakticky označiť viacero kníh. Ale ide o to, že potrebujem nájsť konkrétne informácie a zatiaľ som sa k ničomu nedostala. Nič som konkrétne také nenašla. Ale snažím sa teda dajako to, akože sa do toho dostať. Sú tam nejaké informácie typu, že hralo sa predovšetkým cez deň a napríklad v Kvalite milosti bolo teda napísané aj to, že cez noc bolo teda zakázané hrať, alebo napríklad ako raz tak a raz tak nevie človek, že teda čo vlastne teda má porozumieť, ako to teda vlastne bolo. Preto by som bola najradšej, keby som mala nejakú tú originálnu verziu, nejakú tú knihu o tom Shakespeareovi priamo. Akože, že ako to teda tie divadlá, ako teda on žil, či to bolo tak alebo tak. Ja som teda pozerala aj film, volá sa teda All is True, že všetko je teda pravda. A tam bolo jednoducho, prakticky bolo to už prakticky, už to ako Shakespeare, akože už prakticky pár rokov pred smrťou, už ako keď sa vrátil teda k svojej žene. A ako teda všetko išlo po porade, že ako vznikali tie jeho texty a podobne. Napríklad tam bola aj tá časť, že napríklad tie sonety, ktoré napísal, tak popravde on ani nechcel vydať, ale ich vydal jednoducho jeden jeho známy. A najhoršie bolo na tom to, že mu to jeho žena dosť vytýkala. A nedivím sa jej. Ale jednoducho je to také dosť akože pekne spracovaný ten film. Ale neviem teda, čomu sa teda ako prvé venovať. Chcem dočítať aj tie knižky, dopísať si, ale chcem aj pozrieť aj ten film, že ako čo. Prakticky som skoro v polovici, ale môžem povedať s istotou to, že jednoducho ten film bolo tak poukázaný, akože ako teda tie texty ako keby vznikali prakticky, že ako teda to bolo robené, ako chodili, vystupovali, ako koľko čo museli urobiť predtým. A bolo to akože veľmi brutál, akože veľmi dobrý film, to je urobený naozaj. Ja neviem, čo mám vlastne robiť prvé. Ja z toho som teraz taká. Najlepšie na tom to, že je to teda 3. ročník a neviem, že čo, s čím, ako skombinovať, aby to teda bolo tak, ale tak. Ale by som to všetko teda postihala. Nie som skrátka denný študent, hej. Nie som denný študent, som externista, ktorý popri štúdiu ešte aj pracuje. A jednoducho je tam toho toľko veľa, že nevieš čo a ako. Hej. A to sú skrátka také knihy, ktoré oni sú naučnou literatúrou. Je to jednoducho naučná literatúra. Nie je to také fantasy, nie je to sci-fi, nie je to nič také, čo by jednoducho ti vrodilo do hlavy len tak. Hej. A ťa to zaujíma, vieš to zapamätať. Ale sú aj časti, ktoré napríklad stále opakujem si a stále si to neviem zapamätať. Ale viem, že to tam bolo. Alebo napríklad také ako... To je brutál, hej. Jednoducho to je brutál. Takže idem teraz momentálne trošku teda na slniečko, trošku porozmýšľať, trošku ako zrelaxovať, potom sa vrátim. Ak teda elektrika ďalej nepôjde, tak neviem, budem čítať ďalej knižku, ale len knižku. Nebudem si nič písať, len si napíšem nejakú konkrétnu stranu, a ako som robila tam a uvidíme, že čo ako. Alebo tak ako tu, jednoducho som si označila tie strany a dosť, hej, takže wish me a good luck. Idem sa teda obliecť a idem na výlet.